Akurát tu panuje taká rodinná atmosféra, pretože som veľmi rád vďačný, že sme sa tu všetci takto zišli. Jak nejaká rodinná sešlosť. Existujú ľudia v tejto branži, ktorí majú všetky pokope a teším sa z toho, baví ma to kvôli tomu toho oveľa viac, že sme tu veľmi dobrí ľudia. Ideme cvičiť. Treba prikúriť. Let's go! Ty vole. Toto iba obmotno, že by sme to mali kratšie, že som mal väčší rozsah. Jaký máte názor na stand chalani? Na standu? Super. Je feedback, tyjo. Říkám, neznali jsme se dřív a perfektní borec, prostě přijde mi, že máme všichni takovou tu, jak to říct, takové to pravé srdce do toho fitness. Že Vápenářek, kdyby tak měl všechny nějakým způsobem spojovat, aby to fitness bylo o tom, že prostě máme rádi ten životní styl. A ne takhle to, co většinou bývá, takové to pozlátko, prostě takové to ego, víš, jak prostě všechno jenom dělá to pro sociální sítě, dělá to pro všechny okolo, ale prostě pak víš, že ti lidi nedělají to pro sebe. Přesně tak, to je základ. To je prostě špatně. Přesně tak, dělá to pro sebe, vyloženě. Oči von. Slovenskí a českí bratia musia držať spolu. Versus, ešte tam poď. Jeden ešte dám trochu než. Každý by to tak asi mal mať, že si nahypovaný, máš fokus, používal tunel a ak si podporený, máš režim, máš cieľ, motiváciu, vieš prečo to robíš, tak všetko prehliadaš, jo? Ty nevieš, že máš nejaké zranenia, nejaké bolesti, nevieš čo ti je, jo? Ale všetko sa to ukáže až keď zvolníš, jo? Keď zvolníš režim, keď sa upokojíš, vtedy začnú vyliezať všetky bolestky, čo máš, jo? Takže je dobre to nechať vyplávať na povrch a dať to dokopy, jo? Kvôli tomu je to oddychová fáza. Takže dať sa dokopy a postupne to fázovať, cyklovať, jo? Tréningy časom zintenzívniť, jo? A ísť znovu ďalej, takže ideme ďalej. Toto mi chýbalo, cvičiť s takýmito ľuďmi a vidieť, že vždy som ešte len priemerný a že treba sa posúvať.
a chodiť makať s tými lepšími. Tak ja vám chalani ďakujem, že ste spravili tento čas, aj spoločný tréning. Myslím, že video bude tiež veľmi dobré. Bavilo ma to dnes extrémne s vami a cítim sa fakt dobre. To je jeden z tých podcastov, pri ktorom naozaj proste som úplne nabitý energiou, že by som kľudne pokračoval ďalej. Jo, takže 1000-krát ďakujem a verím, že sa vidíme čoskoro pri ďalších podcastoch, pretože sa z toho rysuje niečo zaujímavé. Jo, jo. Tak díky a čau. Čau.